Ahojte. Vítam vás pri sledovaní 6. pokračovania série mojich videí Medzi nebom a zemou. Toto je silvestrovské vydanie a preto sme sa... rozhodli, že to natočíme v našom improvizovanom štúdiu pod splnom. Pretože čo môže byť viacej napojené na vesmír? Cítime čakry a prechádzame veľkými vzrušeniami momentálne. Silvinka, máš slovo. Milovaný, v dnešný výnimočný deň, keď som dlho rozmýšľala... Cítim napojenie na mimozemskú civilizáciu. Raz, dva, tri, štyri, moja čakra, aura, kobra. Raz, dva, tri. Odpojili sa. Rozmýšľala som, moment, nad tým, lebo viete, mnohí sa sťažujete, že neveríte, že existujú mimozemšťania. Konkrétne vás najviac rozčulujú plejadčania. A modlila som sa k pánovi Bohovi, k vesmíru, o riešenie, ako podať tým analytikom nejaký konkrétny dôkaz. A dnes som ten dôkaz stretla, pretože ja som dnes stretla naozajstného mimozemšťana. Stojí po mojej lavici. Jeho zemské meno je síce Maroš Kočan, ale jeho plejadské meno je... Môžete nám prosím... Zidor? Zork. Zork. Moje plejadské meno je Zork. Mám tretie oko, pravé oko, ľavé oko a mám modré šošovky. Reklama. Kúpujte si CDčko Erika Mačeka. Koniec reklamy. Ja by som sa chcela Zork spýtať, ako teda vidíš, keďže je koniec roka, budúcnosť, keďže sa rozprávam po slovensky, tak povedzme najskôr slovenská. Zork? Zork. Ja som Zork. A ja keď chcem byť Zork, sa musím napojiť, spirit, prechádza mnou, aura, čakra končí, neviem či vedeli, ale čakra končí mužským prirodzením. Ďakujeme. Prepačte. To bol spirit, ktorý prehovoril do duše. To je dobré, aspoň ťa nebudú obviňovať, ale ja by som len chcela upresniť, že čo hovorí Zork, že... Hovor na hlas a otvorene. Že tam je skutočne jedna čakra dôležitá, na ktorú ľudia zabúdajú. U mužov je to na konci penisu a u žien je to na... v strede. Na čo? V tom epicentre klitorisu. Nech sa páči, Zork, pokračuj. Čo si myslíš o budúcnosti Slovenska? A musím sa napojiť na vesmírnu energiu, lebo cítim, že práve sa na mňa napája raz, dva, tri, môj spirit. Veľké tajomstvo. Áno, Zork. Nie, spirit mi práve povedal, a prehovoril do duše, že Slovensko sa nebude mať veľmi dobre. Všetci Slováci prídu do Ameriky a potom Amerika sa nebude mať dobre. Tak to bola moja druhá otázka, Zork, že čo si myslíš o budúcnosti Ameriky, keďže toto videjko nahrávame v Spojených štátoch amerických, v Los Angeles, konkrétne v San Diego. Teraz na mňa hovorí po americky, nerozumiem ani slovo. Can you please tell us what do you think about the future of the United States of America in the year in the upcoming? Why, yeah, of course, everything is so freaking. Yeah, everything's freaking awesome. Yeah, we're all gonna have awesome time. Yeah. Zork, let's meditate together. Nie, Silvinka, ale teraz vážne, lebo všetci si myslia, že toto video je robením si srandy, ale chceme tým povedať, že Silvinka si naozaj dokáže robiť srandu a všetky tie čakry, všetky tie aury, lemúry, dážďovky, plejačania, to nie je žiadna somarina. Anyway. Chcela by som teraz, aby sme ako silvestrovský darček dali našim divákom spolu, ja a Zork, aby sme dali energiu. Dá sa výsledok. A aby sme dali energiu cez náš pohľad. Slováci pijú všade. V Los Angeles, v San Diego, na Slovensku, v Spišskej Novej Vsi, v Dolnom Kubíne. V Párnici. Pokračuj. A teraz sa ideme pozerať do kamery. A ideme dať našim fanúšikom a divákom... Vysielame lásku. Lásku a svetlo.
Práve mám krásny nový rok 2013. Všetko najlepšie v novom roku. Od Silvinky. A Zorka? A Maroška. Pa, pa. Stop. Ahojte. Vítam vás pri sledovaní 6. pokračovania série videí. Ok, ešte raz. Pozrieš ešte raz? Nie, ale nie. A vítame v San Diego redaktora z televízie IOJ a krásnu herečku Hollywoodu, Silviu Švadovú, ktorá vôbec, ale vôbec nie je taká, ako si všetci myslíte, ale krásna, pohodová a plná pohody. Sme ti povedali, že žiaden komentár.